Milí televízni diváci, vítajte pri sledovaní relácie s názvom Flashbacky. Dnes v našom kresle sedí talentovaný, inšpiratívny, divoký, ambiciózny mladý muž, manžel, budúci otec, bas grafik, videomaker, milovník dobrej kuchyne, rodák z prievidze a zo spoločenstva PR. Nie je to nikto iný priatelia ako Boris Štanga. Boris, vitaj. Juko. Paráda, ďakujem ti veľmi krásne. Pozdravujem všetkých kamoškov ahojte. Ďakujeme veľmi pekne, že si prijal pozvanie do Flashbackov, Boris. Na úvod tu máme pre teba takúto misku otázok, z ktorej ťa poprosím, aby si oh, taký si vybral tri za sebou. Šalatík, hej? Môžeš ho trošku si, premiešať. Poča, čo, si, čo si mi tam dal? No, dobre, poďme na to. Vyber S, si a to odpovedaj a my sa tešíme na to, čo sa o tebe dnes dozvieme. Ale... Ukáž, ako vec by si si nikdy nezobral na opustený ostrov? Nikdy nezobral? To je taká opačná otázka, vieš, každý sa no, pýta, ano, že akú vec by si, si zobral, ale čo by si si určite nezobral? Robotu. <laughs> ja, <laughs> nie, ale nie, ja milujem svoju robotu, počkaj. Ah, počkaj, ja sa k tomu ešte vrátim, dobre? Dobre, môžeme ísť zatiaľ dobre. na ďalšiu otázku. Čo, čo by som si nezobral na opustený ostrov? Na opustený ostrov asi, asi snowboard. Lebo ho tam nepotrebuješ, ak je to ostrov, predpokladám, že to bude niekde v mori, tam snowboardovať. Môže asi byť, byť. môže byť. Dobre, je to snowboard <laughs> Ukáž. čo bolo v tvojej poslednej sms ktorú si poslal? Túto <tým> otázku mám veľmi rád. A vieš prečo? Ideš lebo to normálne vytiahnuť. Ja no lebo to bola poľa mňa sms tebe. <tým> Počkaj. tak teraz sa ja potím. <tým> <tým> Kámo, táto, pozri. Mhm, je to tam. Ilko, od koho máš tie topky do vody? <tým> Výborne, Boris, k tomu sa dostaneme. To ja som zabudol v úvode povedať, že ty si takisto ponovu aj fanúšikom otúžovania. No, tak... Začali sme. Je to To je ten správny je to čas, ono. kedy <laughs> sa hodím do vody. Dá sa skoro, ale my sme si vybrali to najhoršie. <laughs> ale s tebou však. Presne do, sa dostaneme. Určite prezradíme niečo našim televíznym divákom. Tretia. Poďme na tretiu otázočku. No daj. V akom povolaní by si sa... V akom povolaní by si bol úplne neschopný? Wow. Ekonom. <laughs> tu ver absolútne, bez rozmýšľania, ideš. Ďakujem Otále, veľmi pekne, Ďakujem. ja som zavudol spomenúť v úvode, že ty si aj kreatívny motor, kreatívny mozog videotímu v projekte Godzone, mm. v Godzone kancelárii, priatelia. O tomto a o mnohých ďalších a možno aj trošku malichernejších veciach sa budeme dnes baviť s Borisom Štangom, sledujete Godzone podcast s názvom Flashbacky. Boris, tento Gazon podcast sa volá Flashbacky, pretože vždy s tým hosťom, ktorého tu máme, trošku spomíname na ten moment toho stretnutia so mm -hmm, živým Bohom. Mm -hmm. Témou Gazon Tour, ktoré bolo pred mesiacom, bolo uh, Boh nie je mrtvý. A mňa zaujíma, alebo v respektíve chcem sa ťa spýtať, kedy si ty vo svojom živote spoznal, že Boh je živý, že nie je mrtvý. Mm -hmm. Máš nejaký taký moment, kedy si pamätáš, že teraz... Alebo to bolo možno také skôr postupné, nechám to na teba. Nechaj na mňa, dobre. Víš čo, rozmýšľať, tak ja som v podstate odmala vychovávaný vo viere. Čiže ne, ne, nebol som takéto to dieťa, že som robil zlé veci a tak teda, akože robil, ale nejaký, nejakým spôsobom som to zakrýval, tajl a tak, ale vždy som tak mal takú tú mieru svedomia v sebe, ale no... Hej, podľa mňa ten kontrast medzi nejakou tradičnou vierou a tou živou vierou bol dosť cítiteľný. V podstate, keď som prišiel do spoločenstva, do spoločenstva PR, tak tam som spoznal živého Boha, pretože modliba chvál a, a, ľudia, vzťahy a tak ďalej proste mi odkryli, aké je to žiť s Bohom naplno každý deň a v každej oblasti života. Hej, proste, ja neviem, rok 2008 až neviem kedy, hej, že proste stále. A potom bola taká tá éra, uh, kedy, hej, bol rok, nejak rok 2012, keď uh, generácia Kiobk povstala a podľa mňa to bol veľký podľa mňa milník akože naozaj na Slovensku, teda neviem, ale myslím si, že bol prosto pre veľa, veľa ľudí a to sme aj my veľmi intenzívne zažívali v spoločenstve aj v kapele, aj kdekoľvek proste, že žiť živého Boha, živú vieru a hej, tak dokázali sme mu odozdať, dokázali sme Bohu odozdať všetky veci, všetky naše problémy a, a bolo to dobré, bolo to milé, bolo to naozaj veľmi, veľmi pekné obdobie a hej, no potom čím si starší, tak uh, zodpovednosť pribúdá. A pribúdajú, vieš, že vtedy to boli problémy, že bože, tak nech zmaturujem, nech sa dostane na vysokú školu. Toto si riešil s Bohom, Áno, hej? vieš, ale nakoniec som ani neštudoval, teda dva roky som tomu dal a vidíš, že, že fajn, ďakujem ti, bože, že som sa tam dostal. Vieš, teraz to už sú úplne iné veci, že za hm. ktoré sa modlím. Možno za 10 rokov sa budem modliť zase úplne za iné veci. Takže spoznávam akože na mojich každodenných, každodenných situáciách Boha živého, ale nie vždy to tak bolo. Prosto prišli aj krízy, boli aj obdobia, kedy sa mi veľmi ťažko verilo a proste nejaké zranenia a tak ďalej, ale v podstate treba tomu dať šancu. Povedz sa ešte, Boris, že kto ťa vlastne zavolal do toho spoločenstva alebo ako si sa do ňoho dostal? Ako sa veľmi jednoducho. Do bol som puberťák a zalúbil som sa do kamarátky. <laughs> Ktorá chodila do spoločenstva. Chodila do spoločenstva. A hej, že to bolo také, že tak chcel som byť veľa pri nej, s ňou veľa času. Ona to vôbec tak nemyslela. Dávala mi veľmi jasné signály, že toto nie je tá cesta, ale predsa. Začal som chodiť do prievize na chvály. A v podstate tam to bolo veľmi v takom úzkom kruhu, že tam bolo, neviem, 15-20 ľudí, modlili sa vpredu o jednej gitárke, svetielko, svetelkové, že úplne mali jednoduché chvály. A ja som tam akože teda nechodil sa modliť, chodil som tam čakať, kým skončia chvály. A potom, že budeme nejak spolu a neviem čo, tak to, to, to mi nejak nikdy nevyšlo. Ale už keď tam chodíš stále, stále na tie vzťahy, začneš nejak zväčšovať, rozširovať tá. ľudí a zrazu, že ale to sú veľmi príjemné chvály, že to je veľmi príjemná modlitba, že je veľmi vyhovujúca pre mňa. Potom som tam začal hrať na bas a už to išlo. Už sa to tak, že som do toho tak vošiel a naozaj som si povedal, že mne to vyhovuje. Baví Pám, ma hudba. Si to použil v hey, hey, hey. Ďakujem ti, dané devča. a nie som jediný, koho takto na Boris, ak mám byť uprímný, je to aj môj prípad. Vážne, je to mega, aj môj prípad. Mega. V podstate ja som sa tiež do spoločenstva dostal presne tak, že bolo dievča, ktoré sa mi páčilo na základe. Hey čoho som začal chodiť a potom sa ma pámok... Vidíš, pámok tieto Takže dievča, vidíš? tak používa. Mega, mega. <laughs> je dobre, dobre. Mužne, mužne. <laughs> <laughs> Boris, mňa zaujíma, ja som v úvode spomínal, že ty si uh, grafik, mm -hmm. si videomaker, kreatívny motor, gádzom kancelárii. Ako si sa dostal k tomu, čo teraz robíš? Wow, uh... Fantastická otázka. Uh, kreatívny motor Gadson, kancelárie vo, vo videu, hej, tak sme tam viacerí, nech som zase všetko len ja. Mal som na starosti ano, projekcie a skôr tú, tú oblasť uh, motion grafiky mám na uh -huh. starosti, hej, teda tá pohyblivá animácia a tak ďalej. Čiže, čiže môžem povedať, že hej, že nad týmto tak dohliadam, ale do, celkovo k videám som sa dostal veľmi zaujímavým spôsobom, mám také dve verzie. Jedna je to, že chodil som na líderskú animatorskú školu, prvý ročník, tuším, že 2011 12 to vzniklo. Bol som tam s Jayom, Jay DJ bol akože tiež účastník a my sme sa proste spolu nejakým spôsobom, absolútne sme si hneď sadli, čo sa týka humoru, povah a celkovo akože rozhovory sme akože viedli ten prvý víkend a nejakým spôsobom sme na mobil, starý mobil natočili prvé video, hrozne hlupý humor, Extrémne sme sa na tom smiali, každému sme to ukazovali. <laughs> odozva už bola všelijaká A som tak povedal, že počuj, že však ja mám doma takú handy kamerku, že proste donesiem na budúce a budeme točiť proste blbosti, hej. Tak som doniesol kamerku a vlastne až v nedelu, posledný deň, už sme balili, už sme obliečky vyzliekali a tak, tak sme ešte s Jayom, že počuj, že my sme nič nenatočili, že pome, že dajme nejaké videjko, nejakú blbosť. A, a natočili sme jedno videjko, dá sa inak nájsť aj na Vimeu. Ako sa volá? Prezrená? Má, má to Dobre, dobre je... Mňa, tak sú to začiatky, vieš? to začiatky. Volá sa to že... hriech ako čokoláda. Nájdete si to. Dokonca sa to malo aj tak nejaký zmysel. <laughs> Áno, lebo my sme... Uh, niekto nám rozdával mercy čokoládky malé, vieš. Tak my sme akože mali s tým a my sme sa tak na sa pozerali, že počkaj, poďme, blbosť, dajme blbosť. A, a niekto nám povedal, že počkaj, tak na to čiže, akože video, že hriech sa podoba čokoláde, že najpred také... Vieš, lákať a ja to máš chúci z toho, daj a potom ti prie počas sme sa valali po zemi. <laughs> Ale vieš, ten moment, že prídeš domov, dáš sa do počítača, otvoríš Windows Movie Maker, proste naj, najzakladnejší program, dáš tam hudbu, začneš to nejak nastrihať a ja že toto je, to je zážitok, to je skvelé, ja striham video, že toto chcem robiť. Čiže môžem povedať, že, že veľmi Jovi, ja mu to aj teraz často pripovedám, že Jay, že naozaj ty si neuvedomuješ, ale ty si veľký milník v mojom živote. Že Stal vďaka... Si na začiatku toho Áno, celého. bol tam a proste podporil ma, riešili sme a potom sme točili ďalej a ďalej tie videá, sú stále na Vimeju, neodporúčam, už všetky pozeralo podľa mňa, ako aj vo filmoch a v rozprávkach jedno od každých najlepšia. <laughs> a potom už, už stačí. že... Ale dobre, však dali sme do toho, akože... Jay ma potom naučil aj v takom lepšom trošku strihačskom programe, teda editovacom, takže... No a ty si sa potom ďalej sám vzdelával nejako v tom celom, lebo ty si sa podielal aj na projekt projekciách, ktoré sme videli na Gazon Tourne a tie už vyzerali naozaj profesionálne. Hej, tak ďakujem veľmi. Nerobil som ich sám, samozrejme, že sme tým ľudí kancli, v kancli sú cháli akože veľmi šikovní, ktorí akože na tom robia a trošku aj von posielame niektoré veci robiť, takže, takže tak ale hej, tam to začalo takže s jedným tým programom som to bolo hej rok 2012, tam som začal strihať a to je to, že ja som to vždy mal v hlave, že proste ja som to videl, že, že teraz akurát v e, tento týždeň, teda keď to vy sledujete, teda zrejme neskôr to bolo, ale som sa rozprával s mojou manželkou, lebo číta teraz jednu veľmi dobrú knihu, ktorá e, sa aj tak vrácia v tom, že akým spôsobom sme sa hrávali v detstve, že ako vyzerali naše hry alebo hráčky, alebo tak, že, že či, či, sme sa hrali napríklad, hej, chalani sa hrávali s avčičkami, že či sa hráš tak, že si do detailov postavíš mestečko, ulice, domy, alebo sa hráš, ja neviem, búračky, kála baláš, autíčka, hážeš ozajem, alebo máš nejaký príbeh a tak ďalej, tak ja som bol väčšinou ten, čo som mal tie príbehy v hlave, že úplne som mal mm -hmm. toto nejak... A nie, nehovorím, že to bol niečo jedinečné, podľa mňa každý druhý chlapec sa tak hráva. Neviem, môžeš ty povedať, ako si za tých hrá. Ja ale... som ich ničo všetky, takže to bolo jedno veľké šrotovisko, hey. čo sa týka mňa. Ja už akože nehovorím, že aj, aj tak toto nedopadlo. Som len chodil za ocňom, že hoci, že odpadlo mi kolečko, vieš, on tak nemal si sa po váľať, vieš. Asi, <laughs> Čiže, a presne, že, že ja som bol vždy taký, taký zasnívaný človek, že som sa prosto, ako dieťa, ja som sa proste strašne veľa krát, tak proste sme cestovali niekde, ja som sa len pozeral z auta a prestával som si situácie, že proste strašne veľa krát to bolo v živote. Neviem, či vieš, druhá taká, taká bizarná moja záľuba bola, že ja som vlastne 5 rokov na základnej škole kreslil komiksy. Neviem, či to vieš. Wow, toto no, neviem. No. V podstate, to bol, tam som zhmotňoval moju celú tú kreatívu, ktorú som videl v hlave. Fantáziu že, zároveň. Fantáziu, dajme tomu, hej, že proste všetky nejaké príbehy, čo som mal, hej, bavíme sa na úrovni 10 až 15 ročného chalana, hej, čiže neboli to nejaké brutálne hlboké myšenky, ale ono to v podstate začalo tým, že uh, máš zošit, keď dostaneš nový zošit, aspoň kedy si sme dostali nový zošit, tak vzadu bol ten pijak, taký ten papier. Pamätáš si to? Ja áno, neviem, áno, či to áno, ešte či teraz Taký ten recyklovaný papier, keď ti kvapne atramen. atrament. Áno, aby si to vysušil hej, hej. Tak ja som si ten pijak proste rozdelil na 6 alebo 8 políčok, raz normálne v škole. A nakresol som tam príbeh proste na tých 6 alebo 8 políčok. Prosto príbeh o hej, môj spolužiak mal strašne rád vlčiakov, psi, veľmi chcel, malého vlčiaka, tak som proste nakreslil príbeh o vlčiakoch, ktorí mali proste ľudskú podobu. Normálne stáli na zadných, chovali sa aj ľudia. Hej, ponom, teraz je to tlapková patrola, inak rozprávka. Podľa mňa tvoje deti pozerajú. To, ver. to je podľa mňa úplný hit. Čiže ja to nepozerám, hej, ale... A čiže tamto začalo, že, že všetky tie príbehy som začal zhmocňovať, že, že proste som kresil, kresil som. Že proste mi dával na narodení na, na svätky norme hrbu so e, pastelky, nie akože farebne, iba tak pár vecí som tam kresol farebne, hej, oheň, výbuchy a tak. Takže aj rodičia ťa podporovali v tom, bol, bolo keď to také, na že to kreatívne. Hej, tak bolo to také zvláštne, že na čo tie zošity míňa, že potom proste normé, že kupovali mi zošity. No dokopy po tých 5 rokoch som si to narátal, že mal som plnú tú banánovú krabicu, že okolo 80 zošitov wow. som zakreslil. Čiže tam som to tak akože úplne zhmocňoval prosto príbehy, čo som mal situácia. Veľakrát to fakt bolo v to, že že som mal nejakú situáciu v hlave, úplne som si ju predstavoval a dva dní, tri dní som bol taký nepričetný, potom som prišiel domov alebo v škole, väčšinou cez vyučovanie som to kresil. Zajímavé, že mi to prešlo, na strednej sa to už nedalo, <laughs> tak som kresil, kresil, za niekoľko strán som takto. Čiže podľa mňa takéto zhmotňovanie som už tak nejako v sebe mal, čiže išlo to oveľa ľahšie. Čiže... Čo to pre teba znamená teraz, keď to môžeš v podstate robiť, alebo robíš to pre Božie kráľovstvo, pre evangelizáciu, e, možno Boh sa skrze to dotýka ľudí, mení životy, vnímaš to ako niečo, čo si dokáže použiť preto, aby sa niekoho dotkol? Vieš čo, potešilo by ma to, keby, hej, sú rozmery, hej, že sú videá, ktoré robíme napríklad proma alebo klipy. To si myslím, že sú také tie formáty, ktoré áno, ktoré ľudia si vyhľadávajú alebo sa k tomu akože viac dostanú, ale napríklad také tie projekcie, čo sú na turné, že vzadu, hej, tá mm -hmm. veľká letka, keď je efektná. Som rád, ak si to ľudia všimnú, ale Stal sa už aj moment cez nejaké turné, že vypala elektrika alebo teda vypala letka a nešla a ľudia si to nevšimli, hej, že, že, že ten program nebol o to ukrátený. Čiže zase ne, nechcem byť taký, že vzťahovačný na to, že teraz keď to mi vypadlo, tak budem teraz naštvatý a sklamaný, že dokiaľ ľudia to nevideli alebo tak, lebo ro naozaj sa snažím to hlavne robiť pre Boha, lebo už sme naozaj zažili situácie, že robíš, robíš, makáš a to video nakoniec sa buď nedostalo von, alebo sa to zrušilo, zrušila sa akcia, alebo tak asi povie, že dobre, nevadí, ide sa ďalej. Čiže tak. Riešiš to možno to duchovno nejak pri tej tvorbe? V respektíve, ja neviem, že modlíš sa za to, čo máš vytvoriť, ako, máš, ako má vyzerať napríklad video alebo nejaká grafika, že ako k tomu pristupuješ? Modlím sa, keď nestihám, keď deadline už naozaj klope na dvere. Modlím sa, hej, modlím sa za kreatívu, keď napríklad tento rok to bolo veľmi náročné, čo sa týka času. Na G Gazon Tourné? Áno, na Gazon Tourné sme akože dostali veľmi málo času, pretože sme ešte predtým pripravovali iné pro produkcie. Hej, bol tu pápež, že jemu sme pripravovali produkciu a tak ďalej. A tak ďalej. Bolo to akože dosť. Uh -huh. Takže ten čas bol taký, že hraničný a naozaj, že aby to človek nejak stihol, som, sme si museli, uh, aspoň ja som si tak normálne kalendárne na dni rozrátal, že tieto dva dni alebo tieto tri dni venujem tejto projekcii. A to je prvá vec, to je tá teoretická, lenže praktická, že ty kreativitu nezapneš na vypínač. Že proste naozaj, že tá kreativita sa naozaj hľada niekedy veľmi ťažko, veľmi náročne, hlavne keď si pod tlakom, tak už ani nevieš, či to, čo robíš, je pekné, či je to dobré. Mm -hmm. A, a sa modlíš naozaj, že bože, proste daj nápad, daj, daj inšpiráciu. A zaťa to vždy vyšlo. Takže snažíme sa akože naozaj to aj takýmto spôsobom robíš. že... Máš nejaké, Boris, také, prepač, že te prerušujem, také nejaké že pikošky, nezverejnené zábery, alebo niečo, čo sa nedostalo von, alebo niečo, čo na obraze vyzeralo nejak, ale tá realizácia bola úplne toho je veľa. Akože naozaj, že veľakrát tie, tie, projekcie, ktoré vyrábame, to je proste pokus omyl. Že... lebo ono na turné to vyzerá všetko také krásne, pozlátko. to už prejde filtrom, vieš to už. Nie, akože stane sa naozaj, že, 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 že robíš video a uh, to je akože najhorší scéna, čo sa môže stať, že venuješ videu veľa dní a na konci to video je veľmi zle. Alebo si povieš, že to, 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 to Dostaneš takú že... spätnú väzbu napríklad. Hej, hej, napríklad. Nehovorím, že konkrétne ja, ale som tu za všetky na schálenou, za celý tým a my hráme tímovo, takže hej, že stane sa to, že proste žiaľ, neprejde to a je to, je to, proces, proste, že riešime každú skladbu, fakt, že ono sa to možno nezdá, ale je to naozaj, je to veľmi skvelý proces. Ja ho mám fakt veľmi rád, keď riešime projekcie, pretože ale riešime každú scénu na tur, pretože nám na tom záleží, aby to vyzeralo dobre, aby to nebolo len že niečo, že len taká produkcia, ale preto k tomu sa snažíme dobre nastaviť aj projekciu. A ono je to veľakrát fakt také, že keď je projekcia dobrá a zle je sa s tým celým vizuálom, či, už kostýmy, rekvizity, nejaké kulisy a všetko. A keď sa to všetko zle dokopy, tak by to mal vytvoriť jeden fantasticky skvelý celok, ktorý ťa nijak nevyrúši, lebo sa to pozrie, že wow, vyzerá to dobre. Horšie by bolo, keby spravíš projekciu, ktorá je úplne že mimo, tak to si všimneš. Že veľakrát si to možno ľudia ani tak nevšimnú, lebo tak dobre to celé zapadlo do seba, že si povie, že má to, takto to má vyzerať. Takto je to správne. Takto je to Boris, ty si aj basák. Ty hráš v podstate aj na chválach a zároveň nielen robíš tie videá na to gázom turné, ale nachádzaš sa aj na tom pódiu. Je basa nástroj, kde vnímaš tiež nejaký taký rozmer kreativity v respektíve priestor, ktorý môžeš dať Bohu v modlibe? No, toto je veľmi dobrá otázka, pretože... Uh... Prosím vás, koľký z vás vnímate basgitaru ako hudobný nástroj? <laughs> Úprimne sa teraz pýtajte samých seba, môžete napísať do komentáru, pretože naozaj veľa ľudí, že a to je aký nástroj bas no, Čo to no, to robí? stretávaš sa Jasné, s to reakciami. že ty si basák? Aha, lebo ja počujem klavesy <laughs> a ja počujem gitaru z pevaka, počujem bubny. Bubny sú vždy, čo najviac zaujímavé, ja to úplne berem, ja som úplne vždy z bubeníkov, úplne hotový, ale basa je podľa mňa fakt taký nástroj, ktorý... E, ja neviem, že či to je aj takouto komunitou basgitaristov, že, že sa cítime buď nejak nedocenené, alebo ja neviem, na, hej, po, povedzte vy alebo napíšte, že či, či to aj vy tak cítite, kto ste tu basgitaristi, ale aspoň e, hej, u nás v Príjrizi sme si tak vedeli z toho robiť srandu, ale akože v konečnom dôsledku je to taký nástroj, že aj tie nízke frekvencie, je ťažké ho nazvučiť v takých priestoroch, napríklad v kostoloch, keď ideme hravať, tak ja tam si dotlačím tú svoju bedňu vypečiem to tam nahlas, však musím ma byť počuť, lebo ja si to musím užívať a potom príde zvukár a uberie o 80% dole, že prosto nie, hučí to tu, ozýva to tu, nie je to dobré. Takže veľakrát som aj zažíval skôr takú frustráciu, že jaj, že, že mám aj môj, môj vysiený hudobný nástroj, že aj teraz konkrétnu basu, ktorú mám, tak je to naozaj nástroj, s ktorým to do konca života asi nechcem hrávať. Rád budem mať aj iné, budem mať, ale akože naozaj, že je to už pre mňa ten, je to profi nástroj, hej, čiže a na druhej strane sa tak cítim, že, že či je vôbec docenený ten nástroj, že či má vôbec počuť. Akože nejde o mňa, ale že snažím sa to tak, tak dobre vyvážiť, že, že, aj nevyčnievať, ale zároveň tá basgitara je podľa mňa, nie podľa mňa, ale je, je proste potrebná v kapele. Že keby Určite keby není basa, skôr tak by som to povedal, bolo by to Určite by to bolo počuť. Keby bolo nie, nie to Presne hey. tak, absolútne súhlasím. Čiže, čiže, tak. Ale tento rok na turné som sa celkom vyžil v tom. Pomáhal mi aj Joško Šarisky. Ja som mu veľmi vďačný za to, že sa mi povenoval, že, že, sme hľadali nejaké zvuky, aby trošku tá bása akože... nebola len, že nízke frekvencie, nech to tak vyplní, ale že nech trošku ju aj počuť. A tak, tak som bol z toho veľmi potešený, že No môže byť, že naozaj potom ľudia ani nevedia, prečo majú v úzokách taký zážitok z toho, čo počujú, ale je to práve preto, že tá basa tam je, Boris. Je tam, hej, Čiže ja som rád, ja nechcem zmeniť nástroj, ešte bice, tie sú moja hej, čiže... Čiže takže tá, máš aj taký, takú druhú ambíciu naučiť sa hrať na nejakom uh, inom hudobnom? To je, hej, to je taká moja teraz skrytá záľuba, o ktorej už akože veľa nehovorím, ale ja už sa dva roky učím hrať na ambícii. Wow, <laughs> takže wow. hej, že mám sen, že raz si aj akože zahrať niekde tak, že vonku me, s niekým, z nejakou kapelou. Začal by som teda zrejme u nás v PR, lebo tam sú ľudia, ktorí sú ochotní si so mnou zahrať a tak. Čiže hej, to vždy... To boli moje detské sny, bice, basa. Ja som aj nevedel, ako vyzerá bas gitara, ale tak nejako odmala som to tak nejak vnímal, chápal, že je tam basa a potom s bratom sme sa naučili hrať, dostal som bas gitaru. No, chodil na... si do nejakej školy, na nejakú zúšku, alebo si sa naučil sám hrať? <laughs> tretí nástroj, ktorý hrám, je klavír. <laughs> Sorry, hej, no, to, tým, tým to začalo. 8 rokov som žil na klavír, čiže tam tie začiatky by boli. A Takže potom... vedel by si teraz niečo zahrať na klavíri? No to už práve neviem, lebo som sa tom dlho nevenoval. Ale akože občas, hej, keď som chcel moju Aťku požiadať o ruku, tak som vlastne si vymyslel skladbu na klavíri, som jej zložil song. Wow. Ale nevyšlo to s klavírom, pretože nejak okolnosti sa tak akože nastavili, že vlastne som v danú chvíľu, keď som ju chcel požiadať o ruku, tak Nebol, neboli sme pri klavíri, mali sme byť u nás doma, kde mám klavír a tam som to chcel cel zorganizovať, ale nepodarilo sa to, tak som to rýchlo, som sa to učil na akustické gitare, ale hej, klavírom to začalo a bicie basa boli tie moje detské sny, tak teraz si vlastne plním ten sen, že sa učím na, na bicie. A na Zúšku teda 8 rokov klavír, na basu som po dvoch rokoch samoučenia išiel na Zúšku na 2 roky a potom som to už nechal a, a bicie som bol párkrát normálne učiteľa. Čiže on potom vypukol kovis, takže... Boris, aký je tvoj obľúbený akord? <laughs> <laughs> Nehrám akordy. Basa nehrá akordy. Basa hrá rozložené akordy a to už je jedno. To, to už v podstate tá vyhravočka... Žiadny kapodaster. Kapodaster mi nepožíva. My, my, ja si robím z toho srandu, lebo však vy máte nakreslené bodky na pražcoch a ľahko sa z nich odráža. A ja to volám, že je to medzi medzibodkové prostredie. To sú tie pražce, nie sú bodky. Tam sa to trošku ťažko hrá a tam, keď sa musíš akože do toho dostať. Gitaristi si dajú kapo klavesisti, tak ako ty si dáš transpozíciu, hej, ja sa musím posunúť a ja musím si to v hlave upratať, že hej, wow. teraz hrám v medzi bodkovom priestore, úplne ten vesmír, kde sa mi ťažko hrá, ale akože je to smiešné, ale, ale hej, čiže... Boris, vyhrávku. ty už nejaký ten rok si súčasťou gádzom projektu mm. uh, dochádzaš z prievidze, ak to môžeme takto prezradiť, hey, nasliať hey, do gádzom kancelárie, kde sa tvorí tá celoročná služba projektu Godzone. Mm, mm -hmm. Povedz nám... Čo je podľa teba, alebo za tie roky, čo vidíš ako takú najväčšiu výzvu v práci pre Bože Kráľovstvo, alebo v službe, v projekte Gáza? Mm -hmm. čo, je, čo je najťažšie pre teba? Dobrá, veľmi dobrá otázka, Juko. Dobré otázky dáš. si zlatý, baví ti pekne. Veľmi ja som, to, baví, to, že ja, som, ja, som veľmi zvedavý. Jo, ty si veľmi dobrý moderátor, fakt, uh, cítim sa tu veľmi dobre. Teším, Takže... sa. Teším sa, prosím sa, ja, sa tu ako doma. <laughs> hej, hej. Tak, hej, Sliáš, to je taký môj druhý domov, lebo och, ja ako som to začal robiť v roku 2015, vlastne po turné zmena atmosféry, čo bola 2015, som tu presne nastúpil vlastne 1. decembra. A dnes je koľkého? Dneska nie je 1. decembra. Takže bude to už vlastne pre mňa také výročie, ale... Uh... Ja sem chodím veľmi rád, ja tu naozaj mám rád, milujem to tu, ale človek by si niekedy tak povedal, že veď práca gádzón, veď to musí byť strašne super, veď to musí byť skvelé, veď vy tam sa máte všetci radi a máte tam určite takú pohodu. Máš pravdu, je to tak, máme sa tam veľmi radi, je to tam veľmi super, ale to neznamená, že... Uh spomeniem jednu situáciu. Raz na Gazon School na predošlom ročníku, na Gazon School 6 uh -huh. sme mali takú talk show, tak sa nás pýtali, že ako vyzerá deň v Gazon kancelárii. No tak, povedz nám. Tak Julo, tak povedal, že, že Boris, ak povedz ty, hej, že nebudem to ja hovoriť ako, riadič, riaditeľ, že povedz ty. Tak ja, že hej, hej, tak v podstate ráno sa o 8. stretneme, dáme si krátku modlitbu a zrazu sú 4 hodiny, ideme domov. Vieš, <laughs> <laughs> ale hej, tak každý to má inak, ale Áno, deň môže začať u každého inak, že niektorí chodí aj na 600 niekto chodí. Ne... neviem, či niekto chodí neskôr, ale máme tam taký ten oficiálny začiatok dňa o 8. Mhm kedy máme spoločné, alebo, alebo modliť by po oddeleniach. Modlíme sa a potom každý už ide do svojej práce, video tým ide na natočenie alebo striháme. E, každý proste. To, to je veľmi rozmanitý. Mm -hmm. to, to tak rozmanití ľudia v tej Godzone kancelárii. Povedz, nie? No, ale to sa to krásne mega. doplňa, nie navzájom. Gazon projekt je fakt silné teleso, ktoré je nastavenie nie, do 30, ale akož keby jeden vypadne, tak je to cítiť. Fakt, mm -hmm. že, že nestojí to iba na pár ľuďoch, stojí to naozaj na každom. Čiže... A máme tam mesiace, ktoré sú kľudnejšie a máme tam mesiace, ktoré akože naozaj ideme, ideme plno. A ale asi nikdy sa nestalo, že, že, by sme si povedali, že tak nemáme robotu, že tak teraz máme takú, že, že si idem pýtať za Julom prácu, že Julo, čo, nemáš niečo, e? že vonku netreba čo ísť betonovať, <laughs> obkladať alebo niečo. Čiže to sa asi, to sa asi nestalo, ale tie, pýta si sa na tie najväčšie výzvy. Áno. Pre mňa najväčšia výzva je to, že práca v projekte Gazon je naozaj založená na duchovnom živote, ktorý my musíme mať. Proste to sa nedá, že by sme nežili, nemali živý vzťah s Bohom, pretože veci prestanú dávať zmysel. Mm. A to sme sa plavňa, do tohto momentu sme sa dostali aj tento rok uh, pred Gazon Tour, kedy sme nevedeli, či vôbec turné bude a ono možno racionálne to až tak nedávalo zmysel, že čo my robíme, pretože išli sme do najhoršieho, najčernejšieho týždňa, aký bol prosto v, v roku teda však ešte teraz sú stále tie čísla veľmi zlé, ale týždne predtým boli oveľa lepšie. Keby spravíme vtedy túren, tak je to lepšie. Ale keby sa tak nejako, že duchovne neudržiavame a neudržiavame živý vzťah s Bohom, tak nám tie veci prestanú dávať zmysel a asi by sme od toho ustúpili. Mm. Presne sme sa aj rozprávali s kolegom, sa ma pýta, že, že jeden náš chlapec videa, že, že Boris, že má si chuť akože na to vykašľať niekedy. Ja si hovorím, že vieš čo, mne to dáva zmysel, lebo aj, aj tá práca, aj video, aj všetko, čo robíme, to dáva to zmysel. Už len preto, že ak to neocenia ľudia, a neuvidia to ľudia, ja viem, že Boh je ten, ktorý to celé vidí a ocení. A aj keby nevidím to ovocie za tým, aj keby nevidím nejakú teraz, že, že skvelé výhody duchovného života, alebo skvelé výhody toho, že teraz robím v Gadzone, v mojom živote nevadí mi to, lebo ja stále... Má to náplňa robiť službu pre Boha, hej, že, uh -huh. že fakt ma to náplňa. Tak wow. ako keby to, toto je to, čo, čo má ženie. A keď boli krízy, tak práve kvôli tomu, že môj duchovný život stagnoval, zoslabol a, a prosto prestanú ťa baviť veci. Ako možno v každej inej práci, ja neviem, zažil som aj pár iných zamestnaní alebo prác a tam to také bolo, že tak ne, neteší sa do roboty lebo to nedáva zmysel pre teba. Čiže... Boris, ďakujem ti veľmi tak... pekne, že si takto vyložil svoje srdce <laughs> na tento stôl v našom podcaste. Priatelia, ja my sme v tejto chvíli naplnili čas v televízii, NOE. budeme sa s vami musieť rozlúčiť, ale všetkých vás pozývame dosledovať alebo dopočúvať tento rozhovor na našom YouTube kanále s názvom Gazom Daily alebo na streamovacích platformách ako Spotify či Rádio Mária. Ďakujeme, že ste nás sledovali, prajme vám všetkým veľa, veľa požehnania, šťastný nový rok! Vidíme sa budúci rok, tešíme sa na vás. Ďakujeme za vašu priazeň, ďakujeme, že nás pozeráte. Veľa, veľa požehnania. Ahojte. Čauko, čauko. Boris, v tejto chvíli ideme plínule YouTube na náš YouTube kanál. Si, si môžeme aj vyložiť. <laughs> <laughs> kde budeme pokračovať priatelia s Borisom Štangom, s ktorým sa dneska rozprávame vo flashbackoch. Boris nám hovorí o svojom živote, popri tom rozoberáme veci, ktoré ho bavia, ktoré Boh koná a ktoré veríme, že sú povzbudením aj pre vás, ktorí nás sledujete a počúvate. Boris, ja tu mám na teba ešte kopec otázok, bavili sme sa o tom, že ty si aj fanúšikom dobrej kuchyne. Znamená to, že doma varíš svojej manželke? Absolútne. Je... Vidieť ťa viac v kuchyni ako mm -hmm. tvoju ženu? Mm -hmm. to ale by, to by moja prosím, žena veľmi chcela. Áno, akože to nechcem povedať, že, že moja žena není taká, že, že by nechodila do kuchyne alebo nechcela, ale my sme si to poľom parádne vymenili. Akože fakt, wow. ja som od začiatku, ak sme spolu chodili, alebo... Ja som už od mala bol proste ten človek, čo som nalepený bol na telke, keď boli tie kuchárske relácie. A opäť som hryzal gauč doma, alebo proste už som nemohol jesť, lebo som mal nadvahu proste. Ale hej kuchyňa, keď sme uh, navrhovali vlastne kuchyňu do našho bytu, keď sme ho prerábali pred troma rokmi, tak to úplne som sa na to tešil. A keď idem váriť, ja sa tak na to teším, že úplne, akože moja, moja aťka to fakt veľakrát nechápe, že ako ja sa môžem tešiť na to, že ja zabijem pol soboty v kuchyni a ja, že to, je, to je to najlepšie, že fakt, fakt sa teším na ostri nôž, pripravím si celé, celé to, fakt, fakt sa na to teším. Boris, za chvíľu už nebudeš variť len pre Aťku, to, Pretože čo skoro budeš otcom, mm -hmm. Povedz nám pripravuješ sa nejako na otcovstvo? Mm -hmm. Hej, tak je to, je to taká veľmi zvláštna celá téma, toto rodičovstvo a otcovstvo. Dá sa povedať, že hej aj keď ja si myslím, že asi na to sa nedá úplne pripraviť. Ty si otec, Dá sa na to pripraviť? Uh, nedá. Dá sa skočiť do vody a plávať, Boris. No, to, čo teraz robíme, to otužovanie. Hej, že Áno, presne vodeš tak. tam a... Uh, neviem, neviem si to ešte predstaviť. Akože snažil som sa veľmi. Akože čítavame teraz také knižky, ktoré ti majú trošku pomôcť v nejakých veciach, pripraviť ťa na to, na tie vyvinové fázy toho dieťatka a tak, takže... Som celkom prekvapený z niektorých vecí, že som rád, že to čítam, ale myslím si, že tá škola bude až keď sa babetko narodí. No. <t> Ďakujem, tak... Boris, si zlatý. <laughs> Ďakujeme za úprimnosť. Pozdravujeme tvoj pani manželku, samozrejme. To si môžeme dovoliť tu yeah. na tomto youtube kanáli. <laughs> Robíme to veľmi radi. Priatelia, zároveň vás pozývame sledovať náš Instagram v tejto chvíli, pretože vy ste na Borisa na našom Instagrame dali množstvo otázok, na ktoré o malú chvíľočku zodpovieme a pozývame vás ho sledovať práve preto, aby ste vždy odhalili, kto bude náš ďalší host, aby ste sa aj jeho mohli pýtať otázky. Ak zároveň máte nejaký tip na to, alebo nejakú chuť napísať, koho by ste radi videli v kresle nášho podcastu, napíšte to do komentárov, nezabudnite odoberať tento YouTube kanál. A samozrejme, stlačte aj zvonček, pretože zvonček znamená, že <hlas> musíte vám pozerať. pripomenie každé videjko nové, ktoré pridáme na náš YouTube. Boris, prejdeme na ostázky na Instagrame. Nech sa páči. Ja som prekvapený, že ľudia ste sa pýtali. Áno, ďakujem. je tak určite kopec ľudí z, zo spoločnosti PR, ktorých pozdravujeme. Mega, Toprievite čaute, kamoškovia. Touto cestou, priatelia a ľudí, ktorí ťa registrujú. Takže máme tu kopec otázočiek, Borisko. Ja si ich v tejto chvíli otvorím. Nech sa Daj mi sekundičku. A mám ich tu. No dobre, poďme na to. Akú máš najlepšiu spomienku s Batidou? S batidou, mega, to sú takí zlatí ľudia. Pozdravujem vás, batidiaci. Uh, Dúfam, z... že nás pozeráte v tejto chvíli. Priatelia, to sú, hey, to sú tí ľudia, ktorí hrali na bubni na, na Gázon Tourne. Skvelí, skvelí ľudia. Mám, naozaj som si ich veľmi obľúbil. Tak ja som taký človek, že ja mám rád ľudí a ja som sa tešil na to, že prídu. Ja som totiž uh, Maťa Kojša, ktorý ich vedie, tak poznal už veľmi dlho, od turné 2013 uh, Armada Kráľa, kedy... Uh, tam boli súrodenci Kojšovci s nami a v podstate sme vždy mali dobrý vzťah, takže už dávno som sa rozprával s Matiom, že toto rozbieha, hej, a že, že robil nábory tých ľudí, takže... A teraz ja som sa opäť tešil na to, že prídu, že Batida bude s nami. Mali byť už minulý rok na točení filmu, úplne sa to nepodarilo kvôli covidu, a situácii, aká bola. Ale teraz akože naozaj s tými ľuďmi byť spolu na podiu, užívať si to, proste to bolo skvelé, že tie pohľady, aj ten humor, aj tak a, a celkovo, že ja mám toto na turné rád, že, že tamto není o tom programe, lebo program sú dve hodiny zo a stále máš zvyšných 22 hodín, síce tá, dá čo tam aj pospíš, na turné to zase není úplne, že vyspávanie, ale že, že, ten čas, ktorý môžeme spolu tráviť s tými ľuďmi je skvelý, že takto, že mimo podia. tak, čiže tam sme sa plán veľmi zblížili. Veľmi vás srdečne pozdravujem všetkých <laughs> batidiaci, Ide medzi vás, a ja sa to naučím raz. Spomínal si bicie vlastne, Bice, ako nástroj, hej, na ktorom sa učíš. Takže. Hej, hej, ak budete, za 10 rokov som pri vás. No. Idem na ďalšiu otázku. Boris. Poď. Hráš niekedy na base aj prstami alebo vyslovene to je len trsátkom a prípadne ovládaš slep? Fantastická otázka. Fantastická. Primárne hrám prstami, práve že. Ja keď som sa učil hrať na basu, tak som sa učil trsadkom hrať, ale moja veľká inšpirácia v hre na basgitaru bola skupina Red Hot Chili Peppers, takže tých som úplne žral, veľmi, veľmi, veľmi. Takže tam som prešiel na prsty, bolo to bolestivé, bolelo ma to, leukoplasty boli na prstoch, ale, ale hej. A potom som bol taký, že trsatkom hrať, že to, to už akože nie, že ja neviem, že na čo, že to mi pri taká pankačina, vieš. Ale teraz sa to práve, že vrácia vo Overshipe aj s Overdriveom trošku, hej, že... Čiže mm, skôr to závisí aj, že a, akú skladbu hráme. Na turné som si aj menil bas gitári, čo sa mi <laughs> prvýkrát v živote som si teda menil, že som nehral len na jednej, ale na dvoch, takže tam som si... Aj Malo to zleky... nejaký dôvod? Uh, lebo som mohol. Lebo som chcel. Chcel som, chcel som. Akože majú úplne charakteristický iný zvuk. Tak ako keď ty si klávesy si nakrutíš mm. inak. Takže v podstate iný zvuk som mal tam, iný tam. Povenoval sa mi Joško Šarišský, čiže Joško ďakujem ti ešte raz, že našli sme nejaký zvuk, pomohol mi. A sme to vyladili, takže tam som hral. No a Slebe je veľmi náročný. Učil som sa ho potom som sa ho prestal učiť, čiže ostal som tak niekde v polovici, že to je naozaj hlavne technická záležitosť. Takže neviem slep tak, že by som sa odvážil zrazu, že ostane ticho, v nejaká diera na 5 v kapele a ja tam vežvolať, tak to asi nie. Boris, mám tu ešte dve otázočky súvisiace s tvojou basgitarou. Uh -huh. uh, aká je tvoja najobľúbenejšia basová linka z Gazon Tour 2021? No, asi najvôľme... Dobre, basová linka. Keď mm -hmm. sa to tak ideme baviť, tak... Ako taká basová linka bola fenomena? Okay. <laughs> tam bola taká tá špecifická... Tu, tu, to bolo... Áno. To ma bavilo, to ma bavilo veľmi hrať. A... Ale tak boli tam veľmi dobré skladby typu... Veď Bašavel sme hrali, kámo, Veď to bola úplná rómska. Vieš, proste, áno, že to, áno, sú, áno. to sú také tie polnoby, vieš, proste, fakt to ma veľmi bavilo. Môj duch, ja sa ma extrémne bavilo hrať. Ale potom také tie songy, kde presne tá basa robí výplň, hej, šampión, proste to, keď ten náraz, ten úder, keď tam bol, že to boli tie, asi tie, ale celé turné nebolo. Fakt som si to užíval. <laughs> Všetko ma bavilo. Ďalšia otázočka. Chcel si byť od začiatku umelcom? Ľudia ťa vnímajú, teda možno ako ako umelca? Počkaj, predstav si, že vy sa spýtaj, že či som sa športovec. Takú tam nemáš. Žal. Vieš čo, bol som tak vychovaný. Bol som tak vychovaný. Moja mamina je, ona má spevacký zbor, teda mala, ona v roku 90, prepač, 90 v pohode. 90. 91, 2, neviem, nepamätám si, prepač mami. Nebol som ešte narodený, teda v 91. som sa narodil, teraz si môžete vyrať aj vek. Čiže ona založila spevacký zbor a v podstate vždy sme boli vychovaní do hudby. Šport, Vôbec. Nula. Bicykel, líže. Ja som potom bol taký, že snowboard a toto. Tieto veci ma extrémne bavia. Išiel by som žiť do hor, úplne že fakt hneď, ale mm, hej, že vždy som bol vychovaný do hudby, tomu sa nám veľa ľudí venovalo, takže nemal som asi na výber. Nemal som akože veľmi možno. Keď si malý, tak to nejak neriešíš. Iba ti sa ti to nechce. <laughs> E, mne sa tiež nechcel chodiť na klavír úplne. No, tomu ver. Ale som rád, že som tam chodil na klavír. Ale že dala ti to plán Áno, veľa. áno Ale tak áno, ty áno. si dobrý klavirista, Tebe to mm, ide uk. o tom by som pomlčal. <laughs> <laughs> Sklonovali sme túto transpozíciu. Po raz <laughs> sa vymenil. ja budem robiť s tebou rozhovor o, no, o tvojom <laughs> to... <laughs> Na porozprávaš. <laughs> Poďme na ďalšiu otázku, Boris. Poďme. E, otázka z Českej republiky. Kdy si naposledy ucítil Boží dotyk? Mhm. Uh -huh keď som prišiel po turné domov teraz minulý týždeň keď som prišiel domov po turné asi preto že ale Bavme sa tak, že ja sa snažím naozaj budovať živý vzťah s Bohom, ktorý som dlho zanedbával, takže pre mňa je ten Boží dotyk naozaj niečo, bez čoho už ani tak neviem normálne žiť. pretože už mi vadí, keď to nemám, tak by som to povedal. Že už tá pravidelnosť je rôzna, ale akože potrebujem to zažívať veľmi často a práve keď som prišiel po turné domov, pretože presne teraz bolo veľmi náročné toto turné. Bolo naozaj iné, ako, ako sme ho zažívali doteraz, lebo ešte pred koronou tie turné mali akože ako takú približne rovnakú štruktúru, hej, že vedel si, do čo ideš, vieš, čo to bude, vieš, že prídeš unavený a tak. Minulý rok sme natočili film, ktorý sme natočili pomerne v pohodlí a boli sme tam izolovaní a tak. A teraz, že to bolo také náročné, že aj sme mali strašne málo času, plus to, že moja, moja maželka je vo vysokom štádiu tehotenstva, že naozaj sa mohlo stať, že mi zavolá, rodím. Uh -huh. Bol som veľmi z toho napätý, keď som ju nechával doma, lebo ona sa už dostala do toho štádia, že, že už aj tá mobilita jej je taká, že hej, pomáha, trošku jej pomáham, hej, dvere do, do valta jej pomáham sádno. Že také proste normálne veci, lebo proste sa to nezdá, ale nesie ešte uh, ďalšieho človeka v sebe, ano. takže už to není, že by bola nejaká toto fitness. Hej, že... že by si išla ale, za nedoleba. Hej, hej, že akože. Čiže z tohto hľadiska som sa bál odísť a zároveň aj tá situácia bola taká, že každý deň sme nevedeli čo nás čaká. A prišlo veľa zmien a tak a, a zároveň je to, že som odohral celý večer, takže nemal, nemal, som tam nikdy taký, taký čas. Ja to vždy mám na každom turné sa mi to zatiaľ vždy podarilo uh, si splniť taký cieľ, že sa tam niekde zašiem dozadu, strašne sa zrevem, proste úplne sa vyplačem najviac, ako sa dá zažijem Boží dotyk a fungujem ďalej. Hej, teraz sa to nepodarilo. A potom som prišiel domov a fakt mi bolo tak, tak, zvláštne, že, že už som to tak nejak, už som prežíval v takej tej rovine, že dobre, hej, bolo to napäté a tak ale chýbal mi ten zážitok s Bohom, tak som sa proste raz, v jednom momente som si uvedomil, že fú, Boriš, ty si sa s tým úplne zmieril, že teraz si nemal čas na Boha, tak hneď som išiel von a mám také miesto, akože pár ulic od nás, kde sa chodí vám Ani som tam nestihol prísť, úplne som cesto začal strašne plakať. Úplne som ostal stať pri rieke, kamo tá rieka mala 20 cm akože hladinu, ale keby má proste hlboká, tak to fakt vyzerá zvláštne, ale úplne som tam 20 minút proste plakal, plakal a pán boh veľmi bol príjemný v tom zmysle, že, že fakt mi tak ponúkol tú náruč takú, že no povedz, povedz mi, hej, že ako keď príde dieťa domov zo školy, oci, bolo to ťažké, ja neviem, na telesne sa mi smiali, zlú, zlú, známku som dostal, neviem, a otec ťa len chápe. Presne toto som zažíval, že len som mohol plakať a hovorím, bože, fakt to bolo ťažké, že proste nedem sa tu hrať na hrdinu, že fakt mi tam bolo ťažko a akože nie kvôli turné, ale celá tá atmosféra, že nebolo to proste ľahké a tak, tak asi takýmto spôsobom sa snažím zažívať takéto dotyky akože veľmi často, ale toto asi bol taký posledný môj zažitok. Ďakujem Boris, ďakujem za úprimnosť. Um, ďalšia otázočka, aký je tvoj najobľúbenejší zázrak z Božieho slova? Zázrak z Božieho slova? Uh -huh. <laughs> Vieš čo, minulý rok ja si otvorím ešte jednu takú, takú moju ťažkú tému, ak nevadí. A uh, rok som vlastne počas adventu čítal uh, taký plán na YouVersion, kde vlastne uh, Abrahamova žena počala, hej, že čakali Izaka. A ona bola stará, hej, že ona prosto bola, že, že ona sa smiala na to, že čo, že ja ešte, aby ja som bola matkou raz. A my sme vtedy zažívali také veľmi ťažké obdobie s, s mojou manželkou, pretože my sme žiaľ už prišli o tri babetka a minulý rok to bolo na jeseň, to bolo to tretie a každý, každé toto, to, umr um to každé to umrtie ti proste zobere trošku tú radosť a to nadšenie z toho a naozaj na, nahrádza ho strach a nepokoj a tak ďalej. A dosť to bolo také nepokojné obdobie pre nás. Sme radi, že teraz toto babetko vyzerá, že verím tomu, že všetko dobre dopadne. Je možné, že už teraz, keď to pozeráte, tak uh, uh, sa babetko narodilo. Napíš nám to potom, prosím ťa, napíšem. do komentárov, dobre. aby sme vedeli. Dám update, že či už sa malinka narodila, pretože dcera aby to mala byť. Takže ja sa, ja sa, teším teda, ak sa doktori nesplietli, lebo už máme naozaj veľa oblečenia <laughs> ženského, na na rúžovo, rúžovo <laughs> všetko, rúžová stolička, neviem čo, <laughs> takže a práve tam som si asi prechádzal, veľmi sme to tak s Aťou každý, tak po to tak prekonávali, mm. aj, aj vlastne každé to jedno mŕtie si to tak zanechalo, každú tú stopu, tak samostatne, nechcem to akože nejak teraz ísť do emócií, takže prosto sme za tým a teda snažili sme sa akože sa fakt cez to dostať a bereme to ako realitu. Ale, ale práve tam to bolo, že, že ona dokázala, že ona počala a ja som vtedy mal veľmi také obdobie, že budeme my raz ešte niekedy rodičia podarí sa to niekedy. Hej, a veľmi som tak pochyboval a bojoval som veľmi sám. Mal som úplne na rovinu najhoršie obdobie asi, ak som kedy zažil. A práve tento prelom rokov 2020-2021 bol pre mňa taký, že som na rovinu tak Bohu vykrišal všetky veci, ktoré ma strašne štváli, trápili a všetky strachy. Proste na rovinu som povedal, že my sme vždy chceli mať deti s mojou manželkou a boli sme tomu veľmi otvorení, ale jednoducho, keď sa ti v tom nedarí, alebo tak, že prichádzali tieto, zranenia a tak, ako keby ťa to ti to bere tú radosť toho a, a, máš strach. A ja som fakt hovoril Bohu, že Bože, ja chcem akože deti vôbec, že, lebo ja mám strašný strach z toho, že ak zase máme o ďalšie príze, ja neviem, akože, ale vždy tam bola tá viera, že vždy tam proste, a práve aj toto, tento zázrak mi v tom, dosť mi v tom pomohol, že teraz som si tak to uvedomil, že hej, že, že dá sa to, že je to nemožné. A práve celý ten, a ten biblický plán bol o tom, že hej, že stvorenie človeka tak a tak mne to teda pomohlo a, vidíš, podarilo sa napriek tomu, že, naozaj, že stačí ti viera horšieného zrnka a mali sme vieru, že tak nejakým spôsobom, ja neviem, ja si neviem prestať nemať, Boha v živote, úplne vážne. Že, a práve v tejto oblasti som veľmi rád, že sme mu verili a veríme mu. Nehovorím, že ten strach a rešpekt a toto tam není, lebo proste je to zodpovednosť. máš dieťa, máš ďalšieho človeka doma, ty to vieš sám na sebe, máš tri deti, čiže ty by si o tom plán vedel oveľa viac rozprávať ako ja, ale naozaj, že... Že pán Boh je, pán boh je dobrý a ja verím tomu, že všetko teda dobre dopadlo. Uvidíte. A... Boris, ďakujeme veľmi pekne, uh -huh. že s nami zdieľaš takéto, takéto naozaj hlboké veci. Uh -huh. Priatelia, my touto cestou samozrejme Borisovi a Aťke žehnáme, aby to všetko dobre ďakujeme. dopadlo a môžete sa aj vy zapojiť do modlitev a Boris nám určite dá vedieť v komentároch, <laughs> ako to celé dopadne. Uh, Ďakujem ďaká, ďaká veľmi. Veľmi si to vážime, naozaj. Mm, ja rozmýšľam, či vôbec prejsť k ďalším otázkam. <laughs> <laughs> Môžeme dať takúže záverečnú ešte nekludne, Sú to naozaj rô, otázky rôzneho typu, veľa, veľa, poďakovaní za to, čo robíš. Uh, ľudia vnímajú tvoju prácu. Ďakujem veľmi. Uh, ja to vážim naozaj. Takže, takže ďakujeme vám, priatelia, za každý komentár naozaj na, na našom Instagrame. Um, tak dáme takúže záverečnú. Dáme takúže no, záverečnú. Tak sú nejakou... to aj také, dobre, sú to aj také, že Uh, vtipné otázky? Daj. Pome. Kečup to... alebo horčica. Ke... Mm. <laughs> veľmi, veľmi si skoro, skoro si trafil. <laughs> Daj. Skoro si trafil, je tu Daj. Že aká... Aká bageta je tvoja najobľúbenejšia? Počúvaj, to bol buď David Maslen, alebo uh, Môže toto Puška, napíšať. alebo títo chlapci, s ktorými sme boli vo Velehrade. No jednoznačne zo Horčicová, so, Salámom a s, s, Uhorkou, s Okurkou. To sme, mali, to sme jedli vo Velehrade, lebo sme stávali pódium. Ďakujem, Boris. Dáme ešte jednu teda. Máš ľudovky? Uh, ten Bašavel a tanečky na turné boli naozaj super, dotýkalo sa ma to. Fakt. Ďakujeme veľmi pekne. To je skvelé. Máš rád ľudovky teda? Znie otázka. Hrať áno, ale že by som si uh, prepínal teraz kanál, mi, lebo tak máme televíziu a moja Aťka je taká, že ona má strašne rada ľudovky. To je akože fakt šláger a toto nás tam zastaví. Všetky pozná. Ja som teda akože veľký opak, tože ja nepoznám ani jednu. Na svadbách vytancujem veľmi rád, ale uh, že Ľudovka, to je taký veľmi široký pojem. Mám rád také, že niektoré mám rád, hej, že, že zatanzujem si, zaspievam si. Keď to hráme, tak je to skvelé, ale akože pojem mám rád, ľudovky, že si zapnem na Spotify playlist, ľudovky. <laughs> Prepaš, tam mám iný, iný, tam tam mám ne... iný playlist. <laughs> Dobre, ďakujem, ďakujem, že si odpovedal úprimne aj na túto otázočku. Hey. Posledná, ktorá ti, ktorú ti teda položím z toho množstva, ktoré prišlo, je, že čo ťa v živote naplňa? Čo ma v živote naplňa? toto, čo robím, akože naozaj. Ja, ja veľmi milujem svoju prácu, milujem život, ktorý, ktorý mám. E, som ďačný za spoločenstva, v ktorých, e, v ktorých som, e, som šťastný a vďačný za ľudí, ktorými som obklopený, pretože je to naozaj dôležité, akými ľuďmi sa obklopíme a a títo ľudia ma motivujú, hecujú, či už v duchovnom živote, e, aj v tom vizuálnom, proste snažím sa športovať, hej, trošku chudnúť a tak ďalej, hej, že hudobnom. A, a viem si predstaviť, že, že keby týchto ľudí okolo seba nemám, tak to asi úplne nedopadne dobre, lebo človek je samotár, vlk samotár, osamel jazdec na motorke, keď je že ono to znie dobre, ale akože myslím si, že to spoločenstvo ťa ťahá. Čiže ja veľmi ďakujem, som veľmi vďačný za, naozaj za aj spoločenstvo PR, odkiaľ pochádzam, tam sú fantastickí ľudia, tam to celé začalo. A takisto projekt Gadzon, kde mi bola podaná naozaj pomocná ruka v veľmi ťažkom období môjho života, kedy naozaj, že som dostal prácu s že fakt milujem svoju robotu. Ja milujem toto robiť, všetko, čo robím. Som vďačný za Jay, že sme sa naučili strihať videá a aj, aj to, že som sa vlastne potom učil ďalej veci robiť, lebo, lebo naozaj, že toto je to ideálne prostredie, že má to zmysel. Boris, ďakujem ti veľmi pekne, že si s nami zdieľal svoj ja, príbeh, že veľmi... si zdieľal s nami svoje zápasy, svoje víťazstva, aj, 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 aj prehry, aj veci, s ktorými bojuješ. Hey, hey, hey. Ďakujem, boh... že si zdieľal to, ako, ako veríš, že Boh je dobrý a aj, hey, aj tú cestu hey. spoločenstva. Mm -hmm. Bratov a sestier, ďakujeme ti veľmi pekne za úprimnosť, naozaj. Ja ďakujem. Ťažko sa mi priatelia hľadajú slova na, ako by som ukončil <laughs> tento podcast, toto vysielanie tu. Uh, verím, že ste povzbudení, ak ste, napíšte to prosím do komentárov, dajte nám to vedieť, povzbudite Borisa, <laughs> my mu samozrejme žehnáme, on nám ďakujem. dá vedieť, ako tieto veci celé dopadnú, o ktorých sme sa bavili. Ďakujeme, že ste počúvali, ďakujeme, že ste sledovali. Prajme vám všetkým veľa, veľa požehnania a vidíme sa tu čoskoro s ďalším hostom, priatelia. Majte sa krásne. Ahojte. Ďakujem krásne. Čaute. Ahojte. Ďakujem, Boris. Kamo. Ďakujem. Teším sa. Čaute, priatelia. Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neújde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Gadzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.